Vítajte u ďalšieho videa a chcem vám povedať, bude nová funkcia na YouTube a je to aj na TikToku už veľmi dlho a budú to ako keby TikTok streamy len na YouTube v shortoch. Ale je to blbá funkcia. Nechcem, aby z YouTube bol TikTok a vraj to má výjsť veľmi skoro. Má to výjsť o nejaké dni alebo mesiace. A keď to vyjde, ja neviem, čo sa deje s tým YouTubeom teraz. Ale pozitívna vec bude na tom, že dúfam, že bude sa dať vybrať to, že nechceš pozerať tie streamy. Viete, čo myslím, akože čo chcete pozerať iba shorty, nie tie streamy, že si môžete zakliknúť, že pozerať iba shorty. Keď to tam bude, tak ja s tým budem v pohode. Ale keď to urobia také a uvidíme tam NPC streamy, jak na TikToku, a uvidíme tam také cringe, väčšie ako ja, tak ja neviem, čo sa urobí. Neviem, tá nová funkcia YouTube myslím, že veľa ľuďom sa to páčiť nebude. Ale keď sa to tým ľuďom bude páčiť, tak nech sa im to páči, ale mne to je jedno. To je proste hrozné. Z toho YouTube sa už stáva TikTok pomaly. To je najhoršie na tom. A keď ste toto video dopozerali sem, tak napíšte do komentárov stream. A keď mi dáte odber a like na toto video, tak mi to pomôže k tvorbe a budú videá vychádzať častejšie a budú kvalitnejšie. Majte sa pekne.